workout ženy je šport alebo RX. Petnáctka osa, 5 kg jedna strana, 10 kg. Prípadne 2,5, 1,25. Máme meter? Nemáme. Čo? Za čo? No, dobre. Tak 60 cm, 50 cm, pardon. Ako, kde to bolo? Tu? Ja tak toto stlač a bude 10 sekúnd odpočiť. Počkaj, ešte nie. Môžeme? Stláčam. Môžem? Dobre, 10 sekúnd. 7, 3, 2, 1, ideš. Poď 1, 2, 4, idem ďalej. Poď. Ideš? Dobre. 4. Poď. 2. 5. 7. Poď 1. Evo, ďalej, poď. Minútka za tebou. Evo, poď. Poď, Moni, super. Poď, na 8 ideme. 2. Evo, ešte jedna. Poď a ideme ďalej. Super. Poď a ideme ďalej. Vydýcham. Zanosím sa, šlapem. 2 minútky za tebou, poď. Poď, si to, iba nejdeš. 4. Ešte jeden. To je ona, poď, idem ďalej. 10. Pekne ideme. Tlačím to cez nožky. Poď si v polke. Poď ešte. To je ona. Ešte 4, poď. To je ona, poď. A ideme boxík. Vydýcham, idem. To je ona, poď a idem sa zavesiť. Predýchaj sa, 3 minúty za tebou. Poď, nádych a ideš. To je ono. Sedem.
Stoj ešte 2. Hop naspäť. To je ono, poď ešte. A ideme 12, poď. Ešte minúta 20 je pred tebou. Poď, poď. Už si skoro tam. Poď, ideme skákať. Na 5 minút máš nám. 40 sekúnd. Nie celých, poď. Poď, 35 ešte, poď. Ide ti to parádne, pridaj tempo. 30 sekúnd. 5 minút to viam, hej. Už mi došlo. Poď, 20 sekúnd ešte. To ešte dáš jedno, poď. Nič to není, poď, idem. To je ono. 10 sekúnd. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec. Vydýchaj sa a ideme na tie smete, dobre? Chceš spieračky doniesť? Či máš tam? Dobre. Dala ty to strbary? Hej, 12, hej? Nie, čiže nedokončila 12. nedokončila to. Ok. Myslím 11 opakovaní tam. Hej, dobre, super. Paráda. Pekne, Moni, výborne. Kľudne vydýchaj, moja, máš čas. Šesť minút za tebou. Teraz si skončila minútová pauzička. No už iba 4,5 minúty máš na to. Šnúrky poriadne zaviazať. To je dôležité, Monka. To je ono, poď. Minút za tebou, 4 pred tebou, poď. No 3,5 minúty ešte je pred tebou, poď. Silný uchop. Ešte 2, poď. Výborne. Ešte 1. Držím. To je ona. Ešte máš 3 minúty. To čierne dole. Dobre. 8:30
40 za tebou. 2,5 minúty. 2,5 minútky ešte. Vydýchaj si. Ešte 2 minúty, Monika. No. Ešte minúta 40. To ešte 2 kusky. To je ona. Minúta a pol pred tebou. Krásne. Tak ešte čo, pridaj. pribíjaš? Ešte máš 1,20. Minúta do konca. Minúta do konca. 50 sekúnd. Nohy ťaháme. Silné nohy. Paráda. Drž! To je ono. Výborne. A posledný. 25 sekúnd. Super, dáš to! Poď! Drž! 20 sekúnd ešte Monka máme. Chceš to zopakovať? To nestihne. Škoda. Tie váhy chceš natočiť, alebo čo? No, proste 50 kg.